7. júla spozorovali členovia rybárskej stráže muža, ktorý lovil bez povolenia v rybárskom revíri Horný Čepeň. Muž stihol ešte prerezať lánko, no aj napriek tomu ho polícia obvinila z prečinu pytliactva. Škodu rybárskemu združeniu nespôsobil žiadnu. V tzv. Superrýchlom konaní polícia obvinila 35-ročného muža z Trnavy a postavila ho pred sudcu. Mužovi vymeral súd trest odňatia slobody na 3 mesiace nepodmienečne so skúšobnou dobou na 1 rok a trest prepadnutia veci.